Ja som tu vlastne prvýkrát, ale na otázku, čo je pohoda, už mám odpoveď. Je to super akcia, na ktorej je spústa mladých ľudí, s ktorými sú zaujímavé diskusie. Je tu skvelá hudba, skvelá nálada a mám radosť z toho, čo všetko mladých ľudí zaujíma a že k tomu môžeme prispieť. Co pro mňa znamená festival Pohoda? Je zejména teda pohodu a hrozne som rád, že sa tady po večerech nebo odpoledne poslouchá kvalitní hudba se zajímavýma lidma a přes den se debatuje. Já jsem takhle vždycky trávil svůj život, přes den jsem nějak tak čet, bavil jsem se s chytrýma lidma, soustředil jsem se a snažil jsem se dostat co nejhlouběji v poznání a večer zase se člověk snaží dostat co nejvejš v hudbě nebo v umění a tohle to dvojí ukotvení, který se tady myslím daří, se mi hrozně líbí a držím vám palce a doufám, že to takhle na pohodu bude i do budoucna, že se bude na pohodu jezdit na pohodu. Keďže nežijem na Slovensku, tak pohoda pre mňa znamená v prvom rade možnosť stretnúť množstvo priateľov a známych, príležitosť prísť do Európskeho stanu a debatovať o Európe, debatovať o európskej politike, vypočuť si fantastickú muziku a takisto si aj dať dobrý bramborák a langoš. No a takže v podstate pohoda pre mňa znamená pohodu a priateľstva a kamarátstva. Pohoda je zvláštny festival, je to komunita. Slovensko je o mnoho pestrejšie ako osadenstvo komunity. Na pohode mám, už som tu asi 4-5 krát, mám vždy pocit, že som prišiel medzi ľudí, ktorí hrajú rovnakú melódiu ako ja, čo nie je v živote absolútne bežné, ale dáva to nádej, osvieži to, je to motivujúce, je to fajn. A zase sem rád prídem, ale vždycky si musím sám sebe povedať, pamätaj, Fedor, Slovensko je pestré a pohoda je ostrov. Svojím spôsobom netypický, ale krásny. Já nejsem na pohodě poprvé, já sem jezdím rád, nejenom kvůli jako dobré muzice, ale kvůli spoustě těch debat, které tady jsou. Bez jakékoliv fráze bych řekl, že to je asi nejlepší festival, který je v Česku nebo na Slovensku. A to právě i v té kombinaci, že se tady není jenom hudba, ale že tady je nějaký zájem o něco víc, co nás jako společnost trápí nebo zajímá. Festival Pohoda pre mňa znamená príležitosť v pohode sa porozprávať so známymi, neznámymi, občas ísť na nejakú zaujímavú diskusiu a pomedzi to občas počujem aj nejakú dobrú hudbu. Festival Pohoda je skvelá jedinečná aréna stretávania sa ľudí naozaj rôznych vkusov a vlastne rôznych názorov, nielen mladých, ale aj vekovo starších. Pre mňa sú fascinujúce nielen tie hudobné časti pohody, ale aj tie sprievodné podujatia, ako sú rôzne diskusie, workshopy, prednášky a tak ďalej. Je to jedinečné a na Slovensku myslím, že aj v okolí sa nič podobné nevyskytuje.